Dnešným našim hosťom je človek naozaj inšpiratívny. Je ním pán Ľubomír Feldek. Pán Feldek, vítajte v mojom podcaste. Aj keď sme sa teda dohodli, že vám môžem tykať, popravde nejak mi to veľmi nejde do úst, pretože vy ste pre mňa obrovská ikona, obrovská charizma, človek naozaj výnimočný. Takže možno mi to celkom nepôjde. Každopádne je mi cťou, že si prijal, že ste prijali naše pozvanie. Si prijal. Ty si Ondrej, ja som Ľubo a nepredstieraj tu nič. My si už dlhší čas tykáme. Ach, tak až tak dlho to nie je. No, ale... Minimálne 5 minút. Minimálne 5 minút. Takže Ondro, Ľubo, veľmi si vážim, že si ma zavolal, lebo máme čosi spoločné a už sme... čo si spolu aj urobili, nejaké pekné pesničky, takže dúfam, že na ne príde reč. K tomu sa samozrejme dostaneme. Môj taký prvý veľký vnem v rámci mena Ľubomír Feldek bol niekde na základnej škole v mojej rodnej dedinke Krásna Lúka. Bola to malotriedna základná škola a my sme vtedy v rámci prestávky pozerali nejaký dokument o tebe. A tam si vlastne aj vysvetľoval, že ako dieťaťu ti odstávali uši a trošku sa ti vysmievali spolužiaci. A mňa to vtedy veľmi zasiahlo, pretože aj mne odstávajú uši. No tak tohoto krásneho odstávania sa nezbavíme. A tak nejak podvedome som získal takú spolupatričnosť k tebe ako k veľkej osobnosti. Samozrejme, prvá moja nejaká taká skúsenosť s literatúrou bola aj vďaka tebe, vďaka tvojim básniam, vďaka tomu, že si naozaj človekom inšpiratívnym. No ale poďme mi pekne krásne k tomu, ako si sa možno ty dostal k literatúre. Ja dúfam, že som sem neprišiel kvôli sebe, ale kvôli nám dvom, že budeme sa baviť o našej spolupráci, takže k literatúre. No nevedel som robiť nič iné. No, neverím tomu. Ty si naozaj človek výnimočný, veľmi principiálny a máš ten dar od Boha, že bolo ti dáno, jak říkají Česi, zhora. Tvoje také prvé nejaké básnické počiny boli už v tých začiatkoch, tých raných začiatkoch, v detstve boli to prvé básničky, prvé nejaké zoznamovanie sa s básnickou tvorbou? No to, že som nešikovný, som si uvedomil tak okolo toho svojho 10. roka, keď som manipuloval s takým nožom a nejakým predmetom, ktorý mi nepatril a som vytrhával niečo. To sa má odtedy, to robím od seba, ale vtedy som tým nožom išiel proti sebe a vypichol som si oko. A odvtedy som jednooký a vlastne aj prvú básničku moju vtedy možno som napísal, takže to nejako súvisí. Že nie som šikovný, tak musím sa živiť niečím, na čo nepotrebujem nejaký nástroj, čo sa rodí v hlave. A dokonca aj o tom jednom oku som napísal celý rad básní. Tá najkračšia je: sliepka sa na mňa díva bokom, ja na ňu tiež len jedným okom. Tak toto chodí s nami jednookými. Silný príbeh. Poväčšine je to tak, že rodičia formujú svoje deti, či už vedome alebo podvedome, ako to bolo možno v tvojom prípade, tvoja mladosť, tvoje detstvo? Ja si myslím, že moji rodičia mali iné starosti vtedy, to boli 50. roky, sa začali písať, takže ja som sa snažil hlavne ich nezaťažovať. Môj otec mal vtedy svoje starosti, keď som začal študovať, som sa snažil sám sa uživiť. Rodákom si teda zo Žiliny, ak som sa správne dočítal? Narodil som sa v Žiline. Dostal som sa na vysokú školu pedagogickú, na štúdium najprv ruštiny, ale podarilo sa mi prestúpiť na slovenčinu, takže som slovenčinár v Bratislave. A približne v tom čase, keď som bol asi v druhom alebo v treťom ročníku, sa mi podarilo aj debutovať ako dramatikovi. Ty si rozhlasák, takže... No my sme spoločne rozhlasáci, som sa práve dozvedel. Spoločne rozhlasáci, tá hra sa volala Mahuja krásna cigánka. A zachovala sa v archíve a bola znovu naštudovaná nedávno. Teda scenár sa zachoval, bohužiaľ tá nahrávka sa nezachovala, hoci tam účinkovali slávni herci, Huba a Bancíková a Valach. Ale nezachovalo sa to, ale text je aj na Zlatom fonde denníka SME, môžeš si to tam prečítať. A dá sa to aj zhudobniť a spievať, takže to možno niekedy spravíme spoločne znova.
Tak tých vzájomných nejakých prepojení je tu viacej, pretože ja som študoval slovenský jazyk a literatúru spolu s hudbou. My sme sa východňari smiali, že tá slovenčina bola pre nás tak trochu cudzí jazyk. Museli sme sa naučiť správne artikulovať. Ten prízvuk nám robí dodnes problémy. Dlžne, to už ani nehovorím. Čo je ale dôležité, ďakujem slovenskému jazyku, ale hlavne literatúre za to, že mi naozaj rozšírila obzor. A ja ďakujem aj osudu a životu za to, že som mohol spoznať takého výnimočného človeka ako si ty. A dokonca to oslovenie vzájomné prvýkrát nastalo počas našej vzájomnej relácie Všetko, čo mám rád, kde bola hosťom tvoja pani manželka Olga. Tak bol to pre mňa naozaj silný zážitok. Ako povedzme na teba vplýva hudba, pieseň ako taká v tvojej tvorbe, v tvojom živote? Tak ja som tiež chodil do hudobnej školy, ale hudobník sa zo mňa nestal, ale naučil som sa aspoň čítať noty, čo je veľmi dôležité pre človeka, ktorý potom otextováva trebárs muzikály, lebo ja som skutočne mal to šťastie, že som sa na voľnej nohe od takého roku 1960 až do roku 1973, 13 rokov som sa udržal na voľnej nohe, vďaka tomu, že môj priateľ Dalibor Heger ma oslovil s prvým muzikálom, s druhým, tretím. No keď hovoríš na túto tému, vlastne sa znova dostávame do tej relácie, kde okrem mojej ženy vystupovala aj Katka. Áno, dcera. S Rišom, s svojím manželom a spievali tam pieseň It's Too Darn Hot. A to je práve z jedného z prvých muzikálov, čo som robil pre novú scénu. To je Cole Porter. Cole Porter vtedy ešte žil. Bol potešený, že sa jeho muzikál hrá v Bratislave. To bol začiatok 60. rokov, ktorým hovorievame Zlaté, čo celkom nesedí, lebo mnoho ľudí bolo vtedy ešte vo väzení, ale boli v Zlaté napríklad pre novú scénu, lebo naozaj vďaka Daliborovi Hegerovi nová scéna začala uvázať muzikály Kiss Me Kate, My Fair Lady, West Side Story, Greg Zorba, to som všetko robil, to ma živilo. Ako boli prijímané tie muzikály v tej dobe? Bavíme sa naozaj o silnom období totalitarizmu, aj keď tie 60. roky teda boli s tým uvoľnením. To bol prielom, 60. roky to bol prielom a práve tie muzikály boli toho svedectvom a ja som strašne rád, že som sa na to mohol zúčastniť. Bolo cítiť také nadýchnutie v tej spoločnosti samozrejme, v tej dobe? Samozrejme. No a ten muzikál Kiss Me Kate, s tým je spojený taký môj pekný zážitok. Ja som samozrejme vedel otextovať muzikál, ale nie vždy mi to šlo tak od ruky. Takže tú pieseň z muzikálu Kiss Me Kate, It's Too Darn Hot, som otextoval, lebo to je, že je veľmi sparno, veľmi horúco, hej, horúci deň, tak ja som to otextoval, je spárno dnes, herci chudáci museli spievať novej scény, je spárno dnes, je spárno, strašné čosi. Zaujímavé je, že potom ma oslovil doktor Osolsovia, dramaturg divadla Reduta, či by som to neurobil aj do češtiny, no tak som bol mladý, som si trúfol, urobil som to pre brnenskú Redutu. Tam už bola dlhá samohláska, je rúznej hits, tam sa spievalo v Brne, ale to slovenské riešenie mi prišlo na úm až o 50 rokov. Jedného rána som sa zobudil a vykrikol som úpek. Moja žena sa zobudila vedľa mňa, prelakla sa, čo horí, ja hovorím, nehorí, ale máme slovo s dlhým ú, teraz sa mi prisnil. Úpek. Je úpek dnes. O 50 rokov, keď to už nikto nepotreboval, som to vyriešil, ale predsa len sa to spieva, zišlo sa to aj Katke, spieva to, má to vo svojom repertoári a v tej tvojej, teraz s tvojou kapelou v relácii Všetko, čo mám rád. To som sa chcel spýtať, že ty a povedzme etnohudba, ľudová hudba, hudba, ktorá vychádza z našich tradičných motívov, viem, že si takisto pretextoval množstvo piesní, ktoré povedzme majú pôvod niekde inde, okrem Slovenska, či už ukrajinských, ruských a ďalších piesní. Ako na teba vplýva tá naša etnohudba slovenská? No tak ja to milujem, veď ja si myslím, že predovšetkým si musíme uvedomiť, že už Pán Boh spieval najprv, až potom prehovoril. Preto aj tí buddhisti majú ako prvé slovo svojej vierovky, to slovo OM, spievané prirodzene. A my sme tiež skôr spievali, než hovorili a písali.
Ja si myslím, že tie krásne piesne o Morene a o Janovi Vajanovi, ktoré ešte predchádzajú príchod Konštantína a Metoda, to je ten náš pôvod. Takže ja to milujem a niekedy mám tú príležitosť, že niečo spravím a ja z ľudovie to. Mal som také šťastie, že keď som pracoval v Nižnej, Na Orave, 2 roky v závodnom časopise, bol som tam za trest, ale zaplať pán Boh za ten trest, tam som si našiel svoju blondínku, neviem, kde si ty našiel svoju. Tak trošku východnejšie. Trošku východnejšie, ale aj Orava je na tom krásnom páse, kadiaľ išla valašská kolonizácia, to máme spoločné. Tam je rovnako nádherná hudba, ktorá potom pokračuje na Morave a pieseň. No a tam bol vedúci súboru Oravan Milan Chvastek, spevák Stierchovej. Spevák Stierchovej. Veľká osobnosť. A on vždy prišiel za mnou do tej redakcie závodného časopisu a hovorí, idem do východnej, tam už poznajú môj rp, oni tak hovoria, tí Tierchovci, ako keď mali drôt v hrdle. Napíš mi niečo, nejakú novú ľudovú, ja hovorím, Milan, čo, ja som ľúta, nie, si, hovorím. A vždy mi dal nejaký model, nejakú prvú strofu z nejakej piesne. Kobia mal milú Hanku, nedal by jej v noci spánku. A on hovorí, no na iné mená mi správ. No hovorím, ale moja milá sa volá Oľa. A to nie je ľudové meno. Tak keď nespravíš aj na Olu, tak ti nespravím nič, mu hovorím. Tak dobre, spravím. Tak spieval aj potom na Oľu. Kobia mal milú Oľu, šiel by som s ňou na stodolu, hej, tam by som sa na ňu pozrel, len tak pozrel a šiel by som dolu. Zľudovelo aj to. Takže som sa vďaka Milanovi dostal aj medzi ľudové. Keď som šiel do neba, šiel som po rebríku. To je moje tiež. To som nevedel. Začiatok je ľudový zase, ale on hovoril, urob nejakú aj o mne. Hovorím, Milan, Chvastek sa ťažko rímuje. Ty nájdeš. No tak dal mi, keď som šiel do neba. Šiel som po rebríku. Pán Boh sa ma pýtal, kam ideš? Pekelníku dokonca. No. No a mám tak... Pokračovanie. Pokračovanie bolo potom, že ho poslali do pekla a tam... A tam naraz, lebo do neba ho nevzali, tak sa vrátil a išiel do pekla a tam naraz sa podaril ten rím na meno Chvastek. V pekle sú dnes hody, tečie tam omastek, Lucifer tancuje, ako mu hrá Chvastek. Tak toto je naozaj krásne. No a pokračovanie je naša spolupráca. Pokračovanie je naša spolupráca. Mali by sme sa k nej konečne už dostať. Tá už je nebeská. Lebo to nadväzujeme vlastne na moju minulosť krásnu. No. Krásnu Oravskú, Chvastekovskú a teraz je Kandráčovská prítomnosť. Teraz je Kandráčovská. A to ma nesmierne teší, že spolupracujeme a hneď teda prezraďme divákom, že už máme za sebou celý rad pesničiek. Divákom aj poslucháčom. A poslucháčom. Podarilo sa nám vytvoriť spolu jedno dielo, ktoré je pre mňa naozaj veľkým zázrakom. Naše deti ho počúvajú pravidelne. Dali sme dokopy Malých Kandráčovcov a autorom množstva z textov, ktoré na tom CD-čku sú, je práve pán Ľubomír Feldek. Takže pre nás obrovská česť, naozaj obrovská česť. Dokonca vznikla jedna celkom humorná situácia, keď sme chceli pretextovať známu východniarskú pesničku hoci som ja malička malá, a keď si ja maľučka malá, kurečka vajíčko znejšie, tatko ho do karčmy znejšie. Ty si nám to pretextoval do slovenčiny. Ale ja to tu mám, lebo nech sa to zachová aspoň v tejto relácii. V tejto relácii si to poďme ozrejmiť, čo sa tam stalo. Čiže pracujeme presne tým spôsobom, ako som pracoval s Chvastekom. Ty dáš začiatok, ktorý už existuje, a ja robím to pokračovanie. A to pokračovanie v tomto prípade bolo tiež také, že mohlo vychádzať z toho začiatku, lebo aj v tej ľudovej sa hovorilo, že to vajíčko tátko nesie do krčmy. Lenže ty máš milé dievčatko, dceru Emku, no. Ktorá povedala, ale to je nie, proste sa jej to nepáčilo v ráj. A tak kvôli Emke... Tak povedala, že nechce spievať o tom, že tatko odnesie vajíčko do krčmy. Tak kvôli Emke sme to zmenili. Kvôli Emke sme to zmenili. Sliepočka vajíčko znesie, dúfam, že nikto ho nezje. Sliepočka vajíčko znesie, dúfam, že ho nikto nezje. Asi tak nejak to znelo. A končí sa to tiež pekne, že
aj keď sa som mladučka mladá, mám žlté kuriatka rada, jedno mi do izby prišlo, akoby slniečko. Jedno mi do izby prišlo, akoby slniečko vyšlo. Ja si myslím, že je to pekné. Ďakujem Emke. Ďakujem Emke, že ma priviedla až k tomuto konečnému riešeniu. Ale pôvodne to bolo tvrdšie. Takže aby bolo aj tvrdšie, tak si povedzme, že sliepočka vajíčko znesie, dúfam, že nikto ho nezje, spieva Emka, ale pôvodne bolo sliepočka vajíčko znesie, tatko ho do krčmy nesie. Tak tento motív je asi blízky v Slovensku ako regiónu. Skús to teda spievaj. Sliepočka vajíčko znesie, tatko ho do krčmy nesie. A potom ide, jaj Bože, nemôžem spávať. Jaj Bože, nemôžem spávať. Kde mám tie vajíčka? Kde mám tie vajíčka dávať? Budem ich mávať. Budem ich mávať na pôjde. Hádam tam nikto nepôjde. Tatko, tatko. Hádam tam, tatko nepôjde. Aj keď som maličká, drobná, a toto je dôležité, lebo teraz sa to zachová a už nikdy sa to nebude takto spievať. Mám tatka, čo pije do dna. Tak ideme. Aj keď som maličká, drobná, mám tatka, čo pije do dna. V komore a čina pôjde. Čo nájde prepiť, to pôjde. No, tak sme to upgradeli. Premiéra aj derniéra. Ďakujem, že som si mohol s tebou zaspievať. Ja ďakujem. Je to naozaj pre nás veľká čest, pre celú kapelu, pre naše deťurence, že im písal texty sám pán Ľubomír Feldek. Naozaj. Oni ma nútili k krajším verziám. Ja ďakujem im. Ty si mi raz posielal aj otextovaný známy Montyho Čardáš. No a o tejto skladbe som sa dozvedel a dočítal, že autorom je Vittorio Monti. Talian. Vittorio Monti, áno. Talian, ktorý vraj pobýval svojho času vo vtedajšom Uhorsku a v tom šapite v stane, keď spal, tak počul vyhrávať maďarských primášov, cigánskych primášov a tak mu to utkvelo v pamäti tá melódia, že vytvoril známu, svetoznámu skladbu s názvom Montyho Čardáš. Talian, cigánska, maďarská hudba, ale ty si k tomu napísal aj text. Pretože najslavnejším slovenským primášom bol Štefan Čikoš. Aj Pilarová o ňom spieva Montyho Čardáši českom Štefan Čikoš. Áno. To je on. Pretože on spieval, on pôsobil nielen v Bratislave, ale aj v Prahe, v Laterne Magike a dostal sa s kinoautomatom až na Expo do Montrealu. Keď sa potom oni odtiaľ vrátili, tak Horníček a celá tá partia sa vrátila a on tam ostal. Hoci doma mal 9 detí. Tak bol to taký kozmopolitný primáš, áno. Ako my muzikanti zvykneme bývať. A potom dokonca sa dostal hrať do Bieleho domu, do Hollywoodu, účinkoval v hollywoodských filmoch a na staré kolená sa teda vrátil do Bratislavy a ja som ho mal tú čest spoznať, keď už ako chorý ležal na oddelení geriatrickom v podunajských Biskupiciach. Môj priateľ Peter Belan mi ho predstavil, toto je Štefan Čikoš, takže som sa mohol s ním aj porozprávať, ale to nie je všetko. On má dceru, ktorá sa vydala tiež za muzikanta Šárkeziho a ten má synov a s jedným z tých synov má moja dcera Katka dceru Aničku. Takže ja som v rodine so Štefanom Čikom. Preskočili tie hudobné gény na tú Aničku? Ja neviem, či preskočili. Ešte sa to možno ukáže. Zatiaľ je zdržanlivá po tejto stránke, ale má umenie rada. No ale na mňa to preskočilo, pretože ja som si povedal, že keď už hral v Bielom dome, no tak sa o tom musí spraviť pieseň a na akú inú melódiu ako na Montyho Čardáš. Takže tá pieseň, neviem, či si teraz spomeniem, na tak Za oceán sa vybral Čikoš hrať, spievaj. Za oceán sa vybral Čikoš hrať. Veď muzikant je dobrodruh, aj hudba stúpa ako dym. A tata ráliza. Veď bielý
cymbal verný druh bol stále všade s ním. Už ho vo Washingtone pekne vítajú, aby zahral v Bielom dome ho vyzývajú. Zabudol som text, ale ide o to, že tam, keď udrel, hneď bol tam bál, áno, hneď bol tam bál, keď udrel Čikož na cymbal. Aj prezident so svojou chasou do tanca sa dal, keď Monty Čardáš hral. No a potom si, to už spievaš ty, ale to už... Jeho návrat, aj v piesne jeho návrat spomenutý bol, veľmi krásny bol aj jeho návrat. Všetko, čo zarobil v Hollywoode, vo Washingtone a kade tade, všetko minul, samozrejme, prehral to niekde v Las Vegas. Dúfal v šťastnú štvorku, ale padlo číslo 5. Ako do prešporku sa mal Čikož dostať späť. Jednoducho musel predať ten svoj cymbal. A ten cymbal ostal v Amerike a keď Čikož v Bratislave umieral, ten cymbal v Amerike začal tiež sám od seba smutne hrať. Jeden z tých Čikošových synov, teda vnukov, mi povedal: Ujo, a ako ste sa dozvedeli, že my Rómovia máme takúto legendu, že keď Róm umiera, jeho hudobný nástroj sa ozve? Hovorím, ja som to nevedel, že máte takú legendu. Mne to jednoducho hodil Rím, lebo mne všetko povie Rím. Ale poďme pekne krásne ešte k Slovensku ako takému, ako k Ukrajine. Čo podľa teba charakterizuje nás Slovákov v rámci toho hudobného cítenia? Aký my sme, čo sa týka tej hudobnej, ale aj ľudskej duše? Ja si myslím, že aj o Slovákoch platí, že najprv spievali, až potom písali, veď je to tak. Veď my máme písmo až od 9. storočia, ale to neznamená, že dovtedy sme boli ticho. To znamená, že aj keď sme nepísali, sme spievali. A čo je pre mňa fascinujúce, je, že pieseň fungovala na Slovensku tak, ako dnes funguje Instagram alebo Facebook, alebo noviny trebárs. A neboli médiá, nebol rozhlas. A ako je možné, že krásne piesne, krásny príbeh, teda Jánošíkov pozná celé Slovensko, aj Polsko, aj Morava. Ako je možné? Ďaka piesni. To bol Instagram našej minulosti. A nebol možno taký skazený a niekedy aj plný nenávisti, ako je to v dnešnej nejakej dobrej situácii. To je ďalšia vec, ktorú treba povedať, keď hovoríme o Jánošíkovi. Jánošík nikoho nezabil. To sa hovorí aj v mojej divadelnej hre Z dreva vyrezané. Mal svojho obhajcu, Paluďaja, ktorý sa dožadoval toho, aby Jánošíka nepopravili, pretože on síce zbíjal, ale nikdy nikoho nezabil. Je aj medzi prvými 10 Slovákmi. Ja hovorím, to je úžasné, pýtaš sa, aký sme my národnom. Ja hovorím, máme prvých 10 Slovákov, medzi ktorými nie je ani jeden vrah. Lebo dostal sa tam ako posledný aj Gabčík, ktorý teda má v máji tohto roku, ako každý, vždy v máji, výročie, ten príbeh, teda Heidrichiady má výročie v máji. Gabčík sa tam dostal ako 10. medzi tých 10 Slovákov, najväčších. Takže mu speváčka Marika Gombitová prepustila svoje miesto. Ona veľmi skromne povedala, nie, ja sa necítim na 10 najlepších Slovákov. Aj inak aj Marika spieva jednu z mojich piesní. Ktorá to je? Je to v tisícročnej včele, to je tá pieseň, ktorá znie, keď toho chlapca zastrelia počas manifestácie. Poďme si ju trošku približiť. V Budapešti. Nemusím si lámať hlavu, lebo mám tu pieseň v tejto knihe. Jej autorom je vynikajúci český skladateľ, teda hudby, Petr Habka. A Marika Gombitová spieva. Blížim sa tam, kde žiť budem v húli. Tam, kde sa v spánku včelak v čele túli. Tam cintorín je nádherná lúka. Tam každý kvet mi zabudnutie núka. V
tom kraji v riekach med nahor stúpa, v tom kraj včiel, kde svietia lampy púpav, krídla mám, ozve sa strelba a zahynie v tom filme Tisícročná včela malý chlapec. Konkrétne tento román a dielo Jaroša ale Jakubiskej pre mňa takisto silno inšpiratívne. Ja som vyrastal Ale dovol mi jednou vetou dokončiť ten príbeh toho Gabčíka. No? To je taký môj postreh, lebo Gabčík, keď sa dostal medzi tých 10 Slovákov, dalo by sa povedať, že predsa je medzi tými najväčšími Slovákmi 10 jeden, ktorý niekoho zabil. Inak nikto nikoho nezabil. Ani Srholec, ani Dubček, ani Štefánik. Tí najväčší štúr, nikto nikdy nikoho nezabil. My máme takých najväčších Slovákov. Ale predsa len sa tam dostal Gabčík, ktorý zdanlivo tam reprezentuje toho jediného Slováka, ktorý niekoho zabil. Ale treba povedať, že ani to nesedí, pretože keď mal Gabčík zabiť toho Heidricha, sa mu zasekol sa mu automat a zabiť ho musel Kubiš. Takže Gabčík síce sa pokúšal stať sa aj zabijákom za dobrú vec, ale zasekol sa mu automat, zaplatil za to životom, ale tiež Gabčík nikoho nezabil. Takže máme to Abelovské v sebe, v genofonde. Človek, aby mohol tvoriť, textovať, potrebuje samozrejme mať načítané obrovské množstvo rôznej literatúry, ale mňa teda zaujali tie tvoje preklady z iných kultúr, tie piesňové preklady. Či už som spomenul teda ukrajinské piesne, rusínske, ruské, poľské, maďarské. Potrebuje človek poznať ten jazyk alebo stačí vnímať hudbu, aby vedel prekladať potom to, o čom sa spieva do slovenčiny? Tak dnes, keď je prekladač Google, si to tam hodíš a nen ti to preloží, nepotrebuješ poznať ten jazyk. Potrebuješ poznať jazyk poézie. A v prípade teda piesní, ktoré sa robia pre teda divadelné uvedenie, samozrejme aj jazyk hudby. No niekedy je to o hubu, hej. Napríklad West Side Story. Vo West Side Story je nádherná pieseň Tonight. Tonight, tonight. Ale tam je pauza pred tým. Tonight a pauza za tým. Tam nemáš šancu si nejako poradiť. A pritom vieme teda, že na rozdiel od angličtiny a iných jazykov, ruštiny, nemčiny, slovenčina má prízvuk na prvej slabike. No to sa dá vyriešiť tak, že sa to vyrieši dvoma slovami jednoslabičnými, pričom to druhé je silnejšie. A ten, to dnes večer dostaneš do druhého verša a zvládneš to. A tá slovenčina, ja som hrdý na slovenčinu, je schopná zvládnuť všetko. Takže keby sme si to chceli zaspievať, tak to tu na slovenčine ide. V mojom teda prebástení je náš, dnes večer svet je náš, je hviezdou, na ktorej žiť sa dá. Keď mám ťa, keď ma máš, lepší svet nikto z nás. Lepší svet nikto z nás nehľadá. Všetko vyriešené, všetko, čo je v angličtine, tam je. Ani tonight nás nezničí. Tá slovenčina zvládne. Aj tu nás nezloží, presne tak. Tá slovenčina zvládne všetko. No a som robil aj Brila. Takže ten vychádzal z folklóru. To bola tiež taká pekná spolupráca. Mojím obľúbeným režisérom bol vždy Karol Spišák. To bol môj priateľ. Teraz je môjim priateľom jeho syn. Mali sme v rámci divadelnej hry, no? Máme Neboj sú teraz, predtým sme mali Lomidreva. Rozprávková divadelná hra, Neboj sa. A predtým Lomidreva. Predtým Lomidrevo. Ondro Spišák, ale to je syn Karola Spišáka. A s Karolom mám tiež celý rád takých hudobných, hudobno-literárnych zážitkov krásnych. No ale mám aj také, ktoré sa nekonali. Karol Spišák je prvý, ktorý objavil z dreva, teda na skle malované. On hovorí, urob mi na skle malované, idem to vnitre robiť, úžasná vec, Polska. Ja hovorím, Karolko, daj mi svätý pokoj s polskou hrou, ja teraz píšem svoju hru o Janošíkovi. Tak to urobila Milka Štercová, tam tie texty do Nitry.
Potom o pár rokov to išlo robiť Národné divadlo. Tak mi dramaturg Laco Obuch hovorí, urob to ty pre nás, tá ten preklad tej Štercovej, nie, to sa nám celkom... Ja mu hovorím, Lacko, čo je dobre pre Nitru, je dobre aj pre Bratislavu. Tak dvakrát som to vzdal. To je inak hra, ktorá mala najväčší počet repríz, ale to tak niekedy človek spraví, takú krásnu chybu, lebo však aj Milka Štercová sa tu dostala príležitosť. A tretí raz prišla Vanda Hricová a hovorí, nie, nechceme hrať ten preklad tej Milky Štercovej, lebo iné divadlo by potrebovalo iný preklad. Tak som to zobral, na tretí raz som to predsa urobil pre novú scénu. Ale inak sa stalo, že Janko Slezák, keď spieval, naraz prešiel do toho starého prekladu. Mal to podvedome v sebe. Áno, mal úplne iný kotlík. Kotlík medený na pareve. Na pareve vyúdený. Na pareve vyúdený spieval. Ja mu hovorím, Janko, ale v mojom preklade je kotlík mosadzný, ktorý často býval prázdny. No a nehnevajte sa, hovorí. Ja mám zažitý ten prvý preklad. Takže som prehral jednoznačne. V čom spočíva to čaro tej ľudovosti toho textu? Kedy si ten národ autorský text zoberie za svoj a ani sa nad tým nepozastavuje? Čo je, ja neviem, to všetko čarovné v tom texte? Na čo treba myslieť, aby to ľudia naozaj prijali za svoje? No treba sa modliť k Pánu Bohu, aby to prebehlo cez nejakého takého Ondreja Kandráča, ako si ty. A potom si to ľudia vezmú za svoje, lebo kým to ja spravím za svoje, si to nikto nevezme. Ale vďaka, hovorím, tomu slovenskému Instagramu, ktorým je od nepamäti ľudová pieseň, vďaka tomu potom sa deje ten zázrak, že ten text zrazu vie každý. Ale inak to sa deje aj dnes. Ja som čítal napríklad o Vysockom, ktorý bol zakázaný, kým žil. A nedostal sa do médií, hoci už boli moderné médiá, nedostal sa, nepúšťali ho ruské médiá. A on, keď išiel na nejaký koncert, kde si na nejaký štadión, kde mal koncert, taký mimo mediálny, hovorí, že úžasný zážitok jeho bol, že všetky okná boli otvorené, ako kráčal po tej ulici, tak zo všetkých okien sa ozývali jeho piesne. Napriek tomu, že médiá neboli láskavé k Vladimirovi Vysockému, ľudia si to cestu k nemu našli, mali doma nahrávky a vítala ho celá ulica jeho piesňami. Takže aj toto sa stáva. Život si svoju cestu nájde, rovnako to platí aj v prípade hudby, v prípade piesní. Raz si pamätám, poslal si mi e-mail s textom na známu rusínsku pieseň Teče voda, teče po kameni na nás. Po kameniu čerka. Čerkať, no. Po kameniu čerka. Autorom tejto piesne, ak sa teda nemýlim, je Anka Servická, známa rusínska východoslovenská speváčka. Ten text, ktorý si napísal, ty je veľmi, veľmi pôsobivý. Poďme si ho. Ja som teda nevedel, že, alebo prvý raz, keď som sa s ním stretol, ja som to považoval za krásnu ľudovú pieseň. Takže aj v mojej knihe, ktorú som ti priniesol a ktorú ti venujem, 100 piesní, je ten text a je tam uvedené, že je to rusínska... Ľudová pieseň. Rusínska, ľudová. Takže ja sa aj touto cestou ospravedlňujem pani Anke Servickej. Myslím si, že pre ňu je to takisto veľká česť, že zľudovela. Zľudovenia v podaní pána Feldekanova. Ale aj ľudia to vnímali, ktorí si to našli na YouTube. Tam tiež nebolo jej meno. A vnímali to ako ľudovú pieseň. No a ja som to... Po kameniu čerka. Šomene mamočko, v čužom svity čeka. Ale ja som to otextoval po slovensky. A je to takto. Tečie voda, tečie. Bystrá, krivoľaká. Čo ma to mamička, v cudzom svete čaká. Často ste, mamička, kvôli mne plakali. Potom ste mi, mamko, dievča vypýtali.
pekne ste ma stihli. Oženiť mamička. Ani som nezbadal, že ste už starúčka. Nakoniec som urobil veselý, no nedá sa nič robiť. Teraz ja sa, mamko, pekne k vám zachovám. Postaram sa o vás. Pekne vás pochovám. Nemôžem za to, mne sa humor dostane všade, aj až do hrobu. A to si na vás veľmi vážim, že jednoducho v tebe, v tvojej tvorbe zostáva tá radosť zo života. Ja obdivujem tvoj životný príbeh, je silno inšpiratívny. Mne sa naozaj páčia ľudia, ktorí majú svoj názor. A ty ten svoj názor naozaj nemeníš a zostal si mu verný. Aj za cenu straty, povedzme, nejakého životného komfortu, ale to, čo človeku zostáva, je jeho charakter a jeho taká pevná vízia. Si pre mňa naozaj silno inšpiratívnym človekom, ako som to už spomenul, a ja ti želám, aby aj tvoj ďalší život bol inšpiratívny pre ľudí, ktorí si vážia takéto osobnosti. Ako si ty. Ja ti ďakujem za to želanie. Ja už som vo veku, keď mám hlavne minulosť. Ja verím, že tá budúcnosť v tom prípade tam je ešte prítomnosť. Ešte veľmi bohatá. Ale som rád, že tú prítomnosť mám spolu s tebou. A dúfam, že ešte nejakú pesničku pre M-ku spolu spravíme. Ďakujeme vám za sledovanie a počúvanie a chceme vám povedať, že už teraz pre vás pripravujeme ďalšie časti, tak verím, že nám svoju priazeň zachováte aj naďalej. Majte sa pekne.